Ďakujem vám, ktorí ste tento rok prišli sem podporiť túto dobrú vec. V prvom rade vítam rodinu Valo Matúška, ktorému sme pomáhali ako prvému, alebo z tých prvých, ktorým sme sa rozhodli pomôcť. Zatiaľ spokojnosť. Nečakali sme, boli počasie takú časť, ale je to super. Sme v cieli našej túry, ktorou pomyselne chceme podporiť Dávida, polovníci Hlboké nad Váhou a ich priatelia. Ďakujem veľmi pekne za sponzorský tento venovaný gulášik, pivečko, Vlácko Bulo a ostatní priatelia jemu blízky, takže cíťte sa tu dobre, odovzdávam slovo tuto herigonkárom, Fejšovcom, otec, syn a nevlastný brat. Hey.
po piatý rok, kedy v roku 2018 sme postavili kríž na vrchu Kyčera v katastrálnom obci Kolárovice na rozhraní Kolárovic a Petrovíc. Takže zamerali sme sa práve na tieto rodiny, kde je onkologickým pacientom práve dieťa. Ak naozaj pomôžeme takouto troškou tej rodine a budú na nás spomínať v budúcnosti v dobrom, tak ten cieľ naše myšlienky je splnený. Takže ďakujem všetkým, ktorí prišli, ktorých neodradilo počasie, ale aj tým, ktorí prišli práve teraz na toto posedenie, ktoré je pripravené, či už je to gulašík od spoločnosti polovníkov Veliká z Hlbokého nad Váhom a ich priateľov, alebo či už je to pivko, kofolka od Lacka Bulu. Najbližšie sa vidíme 29.12., to je december, to je taký zimný výstup, je menší, a potom zasa v lete tradične 29. augusta. Verím, že sme takým príkladom do budúcna aj ostatným, že naozaj nejaká tá prehánka nás neodradí o to, aby sme sa prešli a tým podporili práve niektorého z pacientov onkologickým ochorením. Keď duch objíma človeka, krásou žiari zďaleka, aby tmy viac nebolo.